Takže máme tu polovičku leta za sebou. Ja sa pýtam na vaše zážitky. No, tak pochodil som na bicykli trošku a boli sme na Orave, boli sme v Bratislave, boli sme vo Viedni a neviem, čo vám povedať. Leto bolo fajné, jar bola horšia, pretože bolo zima, ale teraz sa už dá chodiť na bicykli a to je polovička mojej dovolenky na bicykli. Chcem sa spýtať, máte nejaký bláznivý zážitok počas toho vášho, po tej vašej cyklotúre? No, musíte počkať. Čiže je ich veľa tých zážitkov? No nie, nie ich veľa. Ja mám takú rutinu, iba chodím na bicykli každý deň 50-100 km. To je všetko, čo robím v dnešných dňoch na dôchodku. Zážitok. Problém vyškrabať sa hore na červenú studňu, to je problém na bicykli. Skúšal som rôzne bicykle, no, tak dá sa, ale je to ťažká túra pre môj vek, si myslím. Takže červená studňa je ťažká vec. A keby ste mali Arabelín prsteň a mohli by ste ísť do troch destinácií, kde by to bolo, s kým a prečo? V Amerike som bol, tam nepotrebujem ísť. Chcel som prišiel vlastne po 35 rokoch. Šiel by som do Jugoslávie, som napríklad nebol, čo sme si to emigrovali, ale to bolo pred 37 rokmi, tam som bol iba chvíľu. A kde by som šiel? Na Ukrajinu som chcel ísť, tam nás nepustili pre pandémiu minulého roku, tak tam by som určite chcel ísť a sa pozrieť iba tak na bicykli zase. A po Európe, kde sa dá na bicykli jazdiť, všade. Máte nejaké zážitky, alebo nejaké, čo ste niečo stihol, čo ste nestihol, čo máte pred sebou? Čisto všetko, namaloval som začínec, vie, a čo? A to všetko. Dovolenka je pred vami, alebo ste už zažili dovolenku? Ešte 2 dni, a takto. Kde ste strávil vašu dovolenku? No doma, začne si doma. Na lniku dole. No dobre, a keby ste mali Arabelín prsteň? Keby som mal čo? Keby ste mali Arabelín prsteň a mohli by ste si vybrať nejakú destináciu, tak kde by to bolo a kam a s kým? Ako dovolenku? Dá. Ja by som zmenil všetko, celý svet. A ak môžem. Takto. No, musím vydýchnuť sa, som kostrunka, ale to ma nasiera jedna vec, že dúfam, že nášho, čo vyhral striebro, no, na olympiáde, a obňúvať, že má oné tetovanie voláke. Ja hovorím jednu vec, a to poviem oslovne, ako od srdca. Na všetci od srdca, ja som taký. Nak sa spamätajú, že za Slovensko vyhral medailu. A oni idú riešiť toto, takéto No, to musí strihať, to je jasné. Ale ja vám poviem ešte vec, ďalšiu. Že ja som Slovák, no, hrdý, a tak, a tak, ešte ďalšie poviem, hrdý, a čo oni, proti Rusom, čo oni robia to, ja som Slovan a vždy budem Slovan. Už vás to nebaví, čak, počúvať. Ale ja som taký. Ale odbehol ste trošku od témy, že kam by ste na tú dovolenku šli, s kým a prečo? No, keby som mal ísť, no, Putin mi volal, že ja by som prišiel k nemu. nie. Ja som tu, sám doma, tu, v dedine. A ja nepoznam nejaké dovolenky. Tí, čo chodí na dovolenky, nosia tento vírus. Oné, ja som Ja sa pýtam na vaše zážitky cez leto.
Zatiaľ len pracovné, neboli sme zatiaľ ešte nikde, takže ešte zatiaľ nič. A chystáte sa niekam na dovolenku? Zajtra ideme len na taký do Košíc, na taký pobyt, len krátky. Dvojdňový pobyt máme taký pripravený, takže ideme len tak. A keďže ste pracovali, tak máte nejaký pracovný letný zážitok? Ani nie. Nie, také bežné veci. Nie. No dobré, a spýtam sa, keby ste mali Arabelín prsteň a môžete si vybrať nejakú destináciu, také tri miesta, kde by to bolo, s kým a prečo? Mne by stačilo pri knihe, v tichosti, v prírode a mimo civilizácie. Úplne by mi to stačilo, tak. Čiže máte radšej samotu? Určite, no. A dovolenka, more, pláž? More ma neláka, pamätihodnosti, historické pamiatky to ma láka, teraz aj Košice, že pokúkame, takéto veci ma lákajú, to môže byť, ale nejaké také destinácie, drahé, určite nie. Čiže Paríž, Rím a také veci by ste mohli vidieť? Možno len tak dcera, že má také cestovateľské plány, tak možno ako doprovod, možno pre ňu, ale nie, aj to Slovensko je celkom pekné a žije na tom, čo pozerať. Vždy je na tom, čo objavovať. Príroda, aj kopce mám rada, turistiku celkom, len takých obmedzených, v rámci môjho veku už obmedzených týchto možnostiach. Už toľko nenabehám po tých kopcoch ako pred rokami. Máme tu leto v plnom prúde. Aké máš zážitky? Zatiaľ som, iba chodím von a som v bazéne, zatiaľ. Iba doma som, nemám žiadne zážitky. Ty? No, ja som bol už u otca, boli sme aj v Mederi týždeň, užil som si to a ešte by sme mali ísť na jednu dovolenku na chatu a pôjdeme ešte asi cez víkend alebo dakedy sa kúpať s mamou. A to je všetko. A nejaký bláznivý zážitok z tohto leta spoločný? Žiadny. Zatiaľ spoločný žiadny, ale ja mám osobný z Medera a to, že som si skočil zo skokanského mostíka, celkom vysokého, 3,6. A čo hovoríš na ten zážitok, ako si sa cítil? Adrenalín a potom už v pohode studená voda. Čiže pád bol príjemný? No. A zopakoval si si ho, či si skočil len raz? Áno, ešte dvakrát som si ho zopakoval, potom sme ešte boli týždeň u Starkej a to sme boli sa kúpať ešte raz, ale je to len na jeden deň. A toto leto bolo nejaké iné ako tie ostatné leta? Hej, bolo, nič som nerobil. Čím bolo iné? Nic si nerobil ani minulé leto? Ale minulé leto som bol v Tatralandi a som si to celá užíval minulé leto. Som bol veľa s kamarátmi. A toto leto není nalada na to? Tento mesiac som bol akože iba doma. Nic som nerobil. Čaká ťa nejaká dovolenka? V Tatralandi na týždeň. Super. Možno tam pôjdem aj ja do Tatralandie s nimi. Možno. A keby ste mali Arabelín prsteň a môžete ísť na tri rozličné miesta, s kým ste tam šli, prečo a kde by to bolo? Do Tatralandie s Peťom, lebo mi je teplo. No. Môžeš ísť kdekoľvek, Arabela má silnú moc, môžeš ísť kdekoľvek, kde chceš. Do New Yorku. A prečo? Lebo tam je sranda. Aká sranda je v New York klube? Ja som tam ešte nebola. Ani ja zatiaľ. A máš ty ne? Ja by som išiel s ním na Havaj. No. A ešte s rodinou. Lebo tu na Slovensku, alebo dáte už také more, to už ma nebaví. Skôr taký oceán alebo niečo. Na Slovensku máme more? No či, ale tak v zahraničí myslím, no. Alebo tak bazény, no. Čiže ťa láka taká teplá destinácia, pláž, palmy? Áno. Minulý rok som bol v Bulharsku,
tak tam som si aspoň zaplával. Bolo to dobré. Máme tu leto v plnom prúde. Aké máte zážitky z tohto leta? No čo? No tak cez prázdniny som išla do tábora a vlastne no a v tábore bolo super. A potom sme išli na Breznicu za našou starkou a ja som išla k sesternici a potom sme boli doma v bazéne. A v tábore si bola kde a čo ste tam robili? No v tábore som bola v Repišti a bola som tam aj s mojou kamarátkou a vlastne sme na prvú hru sme hrali takú, že už som zabudla, ako sa volala, ale že bolo 5 vedúcich proti všetkým deťom, ale vyhrali. Potom sme ešte hrali takú, že na stromoch alebo kameňoch boli nakreslené také znaky. My sme ich museli nakresliť na papier a vlastne potom ich ešte niekto... Potom sme robili také kartičky, bolo ich 24 a museli sme ich nájsť a naučiť sa na spameť, kde sú tie znaky a potom vlastne, kto to vedel najlepšie, vyhral. A mali sme rôzne súťaže. No a ty si kde bola? Aký máš najlepší zážitok z prázdnin? No ja som, keď Emka bola v tábore, tak ja som bola celý deň doma a keď Emka prišla z táboru, kúpili sme si popity a potom, no už neviem. Áno. No dobre, ešte? No a keby ste mali Arabelín prsteň, viete čo je Arabelín prsteň? Áno. Tak si, kde by ste si prijali ísť, s kým a prečo? No, ja by som si prijala ísť na zajednorostami. Áno? Áno. Kde? Do Afriky? No, áno. A čo tam budeš s nimi robiť? No, lietať. Jednorožce, myslíš, že tie koníky biele? Áno. Oni majú aj roh. A s kým by si tam šla do tej Afriky? No, s Emkou, s maminkou, s Peťou a s celou rodinou. No a ty? Neviem. Môžeš ísť kamkoľvek na svete, s kýmkoľvek? Do Ria. A dôvod? Prečo? Ideš za tými spievajúcimi vtákmi? Nie, ale je tam pekne. Čiže ideš na Samba de Janeiro? Mhm. Tancovať?